Takim problemem są dzisiaj przecież Takým to problémom dnes sú predsa hriechy alkoholizmu. Toto je problém národný. Alkoholizmus v našej krajine. A predsa nestačí len povedať. Ospravedlňujem sa. Opil som sa. Opäť som spravil peklo v dome. A vráca sa do svojho domu a čo vidíš? Vidíš manželku, deti zničené tvojim alkoholom. Ich pocit strachu, hanby, bezcennosti je tak dramatický, že väčšina z týchto detí nebude mať trvalý manželský vzťah zničených alkoholizmu svojho otca. A také sú štatistiky psychológov. Celá rodina je chorá na chorobu. Alkohol. Celá rodina by sa mala liečiť na terapiách. Tak ako to mám teraz odčiniť? Samozrejme. Ospravedlniť sa. Prosiť o odpustenie. Ale konkrétny čin. Možno v nejakom meste. Prvou vecou, ktorú spravím, pozriem sa, kde je nejaká dobrá terapia. Možno sa zapíšem do nejakého spoločenstva bývalých alkoholikov. Možno pôjdem na nejakú odvykaciu kúru, nejaký detox. Možno začnem pompejskú novenu a budem každý deň na svätej omši prosiac o milosť, aby mi Boh vzal toto zotročenie. Také konkrétne niečo, s čím by som sa mal aj podeliť so svojou rodinou, aby oni videli, že ja tiež vidím svoj problém a vidím, čo im týmto spôsobujem a chcem to napraviť. Odčinenie. Dnes predsa toľko mužov je zotročený a to pornografiou, masturbáciou vedie 75% rozvodov práve pre neveru. Pre neveru, ktorá bola odhalená. A kde sa táto neviera začína? No predsa v srdci muža, v srdci ženy. Dnes toľko mužov je zahltených v pornografii, v masturbácii. A to tak návykovo. Už ako malí chlapci. A toto už je problém detí zo základnej školy. Pozeranie, pornografie, návyková neviera budúcej manželky. A to s dievčatami z internetu. A potom už iba, ak príde situácia, tak to spraví. Myslím tým fyzická situácia. Lebo už tak navykovo činím neveru s dievčatami z internetu v mojom srdci. Tak ako povedal Pán Ježiš, kto žiadostivo pozerá sa na ženu. Už vo svojom srdci bol neverný svojej manželke. A aké sú následky nevery? Nadovšetko zomiera láska. Umiera neha, umiera blízkosť. Už sa mi nechce byť pri mojej manželke. Už sa mi nechce jej preukazovať nehu. Poboskanie, pritúlenie, láskanie. Ale už sú iba vstupnou hrou k tomu, aby mi dala svoje telo, keď ja chcem ukojiť svoj sexuálny potenciál. A už to nie je výrazom lásky, pretože ju milujem. A všetci muži, ktorí sú namočení v riechoch pornografie, masturbácie, začínajú brať svoje manželky ako predmet k používaniu. Je im čoraz ťažšie preukázať im nehu iba preto, že ich milujú. Preukazujú nehu, lebo chcú dostať iba jej telo. A ženy to veľmi vidia. Veľmi to prežívajú a vtedy sa cítia veľmi zranené. A muži prichádzajú a pýtajú sa ma, prečo moja manželka so mnou nechce intimne žiť. Často preto, lebo ona sa necíti bezpečne v tomto vzťahu. Necíti sa milovaná. Cíti sa ako predmet, ktorý má byť použitý, lebo ty to teraz chceš. A často je potrebné začať takú veľmi radikálnu vojnu, boj o čistotu vo svojom srdci, v svojich očiach, vo svojich myšlienkach. A uvidíš, milý manžel, ako Boh bude vlievať nehu a lásku a tú túžbu blízkosti teba, a to aj mimo sexu s tvojou ženou. A čím väčší hriech, tam bude väčšia tak rozliana milosť.
A ako môžem odčiniť neveru mojej manželke a to s dievčatami z internetu? Zamysli sa, drahý muž, ako môžeš odčiniť neveru svojej manželke? A nieraz sa chlapi čudujú, že ich prosím, aby sa pomodlili alebo dali odslúžiť svetu omšu za tieto dievčatá, s ktorými zhrešili na internete. Veď predsa ľahké je s nimi zhrešiť. Ale kto sa za nich modlí? A niekedy to môže byť ten najlepší, najkrajší darček, aký môžeš dať osobe, ktorej si ublížil a ktorá aj tebe ublížila svojim hriechom. Dokonca aj v takom internetovom vzťahu. Nechať odslúžiť za toto dievča svetu omšu. Dievča, na ktoré si pozeral v pornografii, prosiac Boha, Bože, veď to je tvoje milované dieťa. Prosím ťa, spás ju, zachráň ju od zatratenia, pomôž jej, príď k nej, povedz jej, ako veľmi ju miluješ, vytrhni ju z tohto. Prosím ťa. A môže sa nakoniec ukázať, že vďaka tejto modlitbe, vďaka svätej omši, sa vy dvaja spolu stretnete v nebi. Lebo nikto sa za ňu nemodlí. Chápeš? Hriech, ktorý tak veľmi ničí jednotu a lásku v manželstve, je práve antikoncepcia. A tu už nehovorím o tom, že tieto následky tej antikoncepcie potom vplývajú na plodnosť manželstva. Už ani nehovorím o tom, že rôzne druhy antikoncepcie, je to celá masa, celé množstvo vedľajších účinkov pre sexuálne potešenie. Vytváraš svojej manželke, svojej žene, doslova dramu v jej organizme. Veď to ona toto všetko prijíma. Jej organizmus je totálne ničený, doslova spalený. Drahý môj, viem, že sa často o tom nehovorí a kňazi sa o tom boja hovoriť. Ale ja viem, ako toto ničí manželskú lásku. A chcem vás priviesť k základom deštrukcie tohto hriechu. Pretože matka, ktorá berie antikoncepciu, ona hovorí k Bohu, hovorí k Satanovi. Nechcem byť matkou. Otec, ktorý používa antikoncepciu, hovorí, nechcem byť otcom. Rodičia, ktorí používajú antikoncepciu, hovoria, nechceme dieťa. Nechceme dieťa, nechceme dieťa. A dieťa sa stáva tou najväčšou hrozbou. Doslova, pred zlodejom sa takto nechránime, ako pred dieťaťom. Jak myslíš? Čo si o tom myslíš? Ak nejaká mama dlhý čas kričí, nechcem byť matkou a otec nechcem byť otcom a spolu nechceme byť rodičia. A keď dieťa príde na svet, budú oni nežní rodičia? Ona bude úžasnou milujúcou mamou? Bude on úžasným milujúcim otcom pre svoje dieťa? Logicky sa nad tým zamyslí. Ak by ja som niekoľkokrát v týždni kričal vo svojom stave k Bohu, nechcem byť kňazom. Ja nechcem byť kňazom. Nechcem byť kňazom. Bol by som lepším kňazom alebo horším kňazom? Ničil by som svoje kňazstvo alebo by som rozvíjal lásku vo svojom kňazstve? Toto je tá fundamentálna úroveň ničenia antikoncepcie. A preto tak pekne je rozvíjať túto manželskú lásku, keď sa opierame o prirodzené metódy. A prosím ťa, nehovor mi už o kalendári,
Lebo keď počujem, že mladí ľudia, žijúci v 21. storočí, kalendár bol pred 50 rokmi. Dnes sú už novodobé metódy krásnej skúsenosti, zážitku, ženskosť hormonálneho cyklu, ktoré notabene sú mimoriadne účinné. 99% účinnejšie ako prezervatívy a antikoncepcie. Ale musíme ich poznať. A možno vlastne, keď sa spovedám, že užívam antikoncepciu, odčinenie bude to, že spoznám so svojou manželkou prirodzené metódy, ktorými plánujeme našu rodinu. Plánujeme dieťa. A v krátkosti, ako oni fungujú. A znovu vás chcem priviesť takým kratučkým prehľadom, čo je podstatou týchto metód. Lebo toto nie je prirodzená antikoncepcia. Lebo dokonca, aj keď máme intimný vzťah v neplodné dni a neplánujeme naše dieťa, sme stále otvorení pre naše dieťa. Čiže, keby sa ono počalo v tomto čase neplodnosti, príjmame toto dieťa so všetkou láskou, s celou nehou, s celou túžbou. A sexuálny akt medzi mužom a ženou nie je aktom strachu, nie je aktom odmietajúcim dieťa, chrániať sa, nechcem ťa. Ale keď sa počneš, príjmame ťa so všetkou láskou. A vtedy, keď sa žena cíti tak milovaná mužom, ktorý chce prijať zodpovednosť, manžel sa tak cíti milovaný ženou a spolu v tejto nehe intimne žijú. A tak dieťa môže byť počaté v tej najkrajšej atmosfére. Neodmietané. Nie len náhoda, nehoda. A to je veľmi dôležité. Ten cyklus plodnosti, ako viete, trvá 5, 8, 10 dní, a to v závislosti od hormonálneho cyklu ženy. A to je čas. Ak neplánujeme dieťa, tak rozvíjame lásku na všetkých iných úrovniach manželského spolužitia. Je to čas na rozhovory, na romantické večere. Je to čas na prechádzky. Je to čas ísť do kina. Je to čas, kedy nanovo objavujeme gesta lásky, nehy, blízkosti cez slovo dotyk, ktoré hovoria, nechcem teba iba pre sex, ale chcem ťa, pretože ťa milujem. Obímam ťa, boskám, hladkám. Obímam ťa celú, priťahujem k sebe, pretože ťa milujem. A iba preto, že ťa milujem. A nechcem nič viac. A toto je ten čas, v ktorom budujeme lásku v manželstve na úplne inej úrovni, než iba na úrovni sexuálneho spolužitia. A vtedy žena, hlavne žena, ona je presviedčaná svojim manželom cez tieto dni, že je milovaná, že on po nej túži, pre ňu samu, že ju miluje, pre ňu samu, že spolu objavujú nové manželské oblasti, ktoré nie sú spojené iba so sexuálnym manželským životom. A vtedy ona sa cíti tak bezpečne v tejto láske, tak presvedčená o tom, že je milovaná, že je pripravená sa úplne oddať svojmu manželovi cez tieto ďalšie dni mesiaca. A toto je tá krása tých prirodzených metód, ktoré spájajú muža a ženu v jednote. Manželské lásky, ktoré sú predsa túžbou a snom každého z vás. Áno, to vyžaduje trochu úsilia. Asi tak 5 minút každý deň. Je to veľa, aby si overiť svoj cyklus plodnosti. A tiež viem, že sú už aj také špeciálne zariadenia, prístroje, v
priebehu 30 sekúnd to zistí, či si plodná alebo nie. Dnes už máme veľmi veľa odborníkov práve v týchto metódach, ktorí to učia mnoho manželstiev, aj keď sú eventuálne niekedy poruchy tohto hormonálneho cyklu. A svedectva týchto manželstiev o návrate k manželskej láske, až keď si uvedomujú, akou deštrukciou bola antikoncepcia v ich manželstve. Tieto svedectva sú neobyčajne vzrušujúce. Neobyčajne. Porozmýšľajte o tom, drahí moji. A včera sme hovorili o týchto hriechoch posudzovania, ohovárania, očerňovania, pletky. Ako to odčiniť? A Jan Mária Vianney hovoril, keď žena prišla k nemu s takýmito hriechmi, za pokánie, chod na námestie a kúp vankúš s perím. Potom roztrhaj tento vankúš a nechaj, aby vietor rozfúkal toto perie. A keď to spravila, tak prišla k nemu a opýtala sa ho, a teraz čo? A teraz zberaj toto perie naspäť do vankúša. Ona hovorí, ale to je nemožné. A on hovorí, presne tak. A s týmito hriechami jazyka, pletkami, posudzovaním, ohováraním, kde všetci to už vedia a všetci už o tom hovoria, toto už sa nedá odvrátiť. Samozrejme, že prosiť o odpustenie, možno s týmito osobami, s ktorými si sa rozprával, o niekom, komu si zničil dobré meno, alebo si hovorila ďalej pletku, ktorá nebola overená. Možno poproste tie osoby, nehovorte to ďalej, prosím vás, lebo je to neoverené. A aj keby to bola pravda, tak kým som, že ja môžem ohovárať a posudzovať túto osobu? Kto my sme, lepší ako ona? Prosím vás, nehovorte to ďalej. A prepáčte mi, že som vám to povedal o tejto osobe. Nechať odslúžiť svetu omšu za túto osobu. Aby Ježiš Kristus vynahradil. Lebo sveta omša je tou najkrajšou vynahradou, odčinením. A ako kňaz mám to privilégium, že môžem slúžiť svetu omšu, kedy chcem. A teraz v tomto veľkom poste mimoriadne. Na adorácii prosím Ducha Svätého, aby mi ukázal všetky osoby, ktorým som ublížil vo svojom živote, myšlienkami, slovami, skutkom, zanedbaním lásky a slúžim za nich sveté omše, aby im to Ježiš vynahradil stonásobne. Túto krivdu, ktorú som im spôsobil. A môžete dať odslúžiť sväté omše. A nemusíte hovoriť. Je to zariška, ktorému som niekedy nadávala na námestí. Pánu Bohu je úmysel známy. A ty vieš, a Pán Boh vie. A to stačí. A to je to najkrajšie vynahradenie. Samozrejme, že môžete povedať, pohádala som sa s mužom. Alebo som sa pohádal s manželkou. Hovorím vám o tom, drahí moji, lebo ja tiež pracujem s deťmi. A som veľmi z toho tak zaskočený, keď na lekciách o strachu deti mi vravia, čoho sa najviac boja. A veľa z nich mi hovorí, že najviac sa boja toho, aby sa ich rodičia nerozviedli. A keď zavolám tým rodičom a hovorím im o tom, vtedy povedia, oče, medzi nami to nie je najlepšie, ale myslíme si, že to dieťa to nevidí. My sa to snažíme nejak zakryť. Nič neukrieš. Pamätajte si, drahí moji, a to navždy. Opakom strachu nie je odvaha. Opakom strachu je agresia, hnev. A deti veľmi často si nebudú vedieť rady s tým, čo vidia u svojich rodičov. Ty budeš behať od vychovávateľa k vychovávateľovi, od psychologa k psychologovi, od pedagóga k pedagógovi, lebo tvoje dieťa je veľmi agresívne. Nedokáže mať vzťah s rovesníkmi. Nie je spoločenské. Počúrava sa v noci.
A dieťa jednoducho si nevie dať rady so strachom vidiať, čo sa deje medzi tebou a tvojim manželom. A problém nie je v dieťati. Dieťa je ako príjimač, ako televízor, ktorý odoberá vlny. Ale problém je v tebe, matka. Problém je v tebe, otec. A vo vašej umierajúcej láske, ktorú dieťa vidí. A začína sa veľmi báť. A každá hádka, hlavne, keď kričíš, keď nadávaš, si vulgárny, keď si vyčítate najhoršie veci pred deťmi. A musíš si byť vedomý toho, že dieťa po každej hádke má zničený pocit bezpečia. A nestačí iba jednoducho povedať, pohádala som sa s manželom, nakričal som na svoju manželku. Je potrebné to odčiniť. Ako? Neviem. Možno pobežíš kúpiť kyticu do kvetinárstva. Pribehneš domov, zavoláš deti, zavoláš manželku, kľakne si pred manželkou a povieš, poklad môj. Tak sa ti za to ospravedlňujem, že som bol taký vulgárny, že som preklínal, že som kričal ako posadnutý. Deti, tak sa vám za to ospravedlňujem, že ste to museli vidieť. Ale chcem vám povedať, že ja veľmi, veľmi milujem mamu. Je to najúžasnejšia žena môjho života. A nikdy ju neopustí. A ty, žena, tiež môžeš objať svojho manžela a povedať, ja viem presne, kde udrieť, aby ťa to zabolelo. Odpusť mi to. Spravím všetko, aby sa to už neopakovalo. Nie je to tak, ako si myslím. Odpusť mi. Objímete sa spolu. Objímete aj deti. A ako také odčinenie, vynahradenie si, pôjdete niekde na nejakú zábavu, do akvaparku. Spolu strávime deň. Odčinenie. Znovu vybudovať ten pocit bezpečia u dieťaťa. Drahí moji, takto môžeme hovoriť o všetkých hriechoch, ale samozrejme, tu nemáme na to priestor. Ale v tom vás chcem nechať, lebo veľmi ma hnevajú situácie, v ktorých počujem, a to hlavne mladých ľudí, alebo takých, čo sa búria. Oče, prečo sa vám spovedať? Aj tak mi to nič nedá, veď chodím stále s tými istými hriechami. Lebo neodčinuješ. Nie iba to, že neľutuješ, ale ani neodčinuješ. A preto oni sa tak ľahúčko k tebe vracajú. Správme všetko, drahí moji, aby naše spovede boli taký prelom v našom duchovnom živote. Prelomom v našom pokáni. Lebo keď Panna Mária hovorí pokánie, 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 tak neustále hovorí odčinenie, odčinenie, odčinenie. Lebo to, že sme hriešnici, to je vec samozrejma. Aj to, že Ježiš chce, aby sme sa spovedali, že nás chce obmývať z tohto hriechu. To je ten najkrajší dar. Ale to, čo je základ pokánia, čo mi ukazuje a všetkým Pánu Bohu, aj mojim najbližším, že sa naozaj obraciam a činím pokánie. A to je to, ako odčiňujem každý hriech. Amen.